Ja sa volám Roland Horváth, pochádzam z Rimanskej Soboty, z malého mestečka. Pochádzam z muzikantskej rodiny, môj otec tiež je dýchárom, hrával 20 rokov v dýchovke ako trubkár. Čiže už to nebolo otázne, že či budem dýchár alebo nie, hej, čiže to bolo hneď rozhodnuté. Samozrejme mám aj brata, ktorý je tiež profesionálny klavirista, ktorý teraz pôsobí vo Viedni, v hoteli. Sme aj učitelia, pedagógovia, obidvaja. Zároveň sme študovali na strednej školy, samozrejme na vysokej školy. Ja som absolvoval v Banskej Štiavnici na Muzickej akadémii bakalára, čo som ukončil. Už bohužiaľ magistra už som to nedokončil, lebo už do toho prišla rodinka. Teraz pôsobím ako riaditeľ základnej muzickej školy, kde zároveň aj vyučujem tie dýchové nástroje ako klarinet, sopranovú zocovú flautu, saxofón altovú. Čiže je toho dosť. Tie deti určite majú záujem. Samozrejme na tieto dýchové nástroje skôr začíname s tou zocovou flautou, lebo keď mi príde nejaké 6-ročné dieťa, tak samozrejme nemôžeme hneď dať saxofón alebo klarinet do ruky, lebo to sú dosť náročné na nádych, na nátisk a tak ďalej. A samozrejme, ktoré deti nemajú ešte normálne zuby, čiže vlastne, že nemajú mliečne zuby, tak vtedy môžeme začať, hej. Ale keď ešte majú mliečne zuby, tak nemôžeme začať klarinet, saxofón, to je základ u dýchárov, čiže preto začíname s tou zocovou flautou. No tak keď začíname, tie deti strašne to majú radi, že už zahrajú nejakú pesničku s tou zocovou flautou spolu s doprovodom, s klavírom, hej. Čiže to je taká pre nich, tak dobre, to pekne to prežívajú, samozrejme na tých koncertoch. A ďalej, niekedy tie deti už keď hrajú 3 roky, 4 roky na zobcovej flaute, tak podaktori pokračujú ďalej, alebo podaktori nepokračujú, hej. Čiže, ale väčšina, ako ja to vnímam, tak ďalej to chcú študovať, čiže už idú ďalej na saxofón, alebo na klarinet si vyberú, čiže majú toho viac toho výberu. A samozrejme tam vyučujeme klasickú hudbu, rôzne ľudové pesničky im tam vyučujeme. Veľmi teraz nad tým rozmýšľame, že urobíme s nimi aj také malé kapely napríklad, hej, aby naozaj, lebo tá súhra je veľmi dôležitá aj pre nich, nie len vlastne, aby to bol len učiteľ a žiak, lebo predsa aj to má samozrejme nejaké pozitívne veci, emocionálnej stránky samozrejme, by som povedal, ale skôr, keď hrajú v kapele, to inak prežívajú tie deti. Skôr to má tú pozitívnu stránku, že naozaj, že spolu niečo urobia, spolu niečo nacvičia, čiže to má vlastne podľa mňa také plus. Niekedy je to aj, by som povedal, že dobré, kto nepozná noty. Ale samozrejme, stále to hovorím, že keď takto pozná noty, tak stále má akože to plus. Lebo môže samozrejme hrať v rôznych skupinách alebo v rôznych kapelách, ako napríklad aj v symfonických orchestrách, alebo môže vyučovať ako učiteľ. Lebo keď nepozná noty, tak nemôže ani vyučovať, nemôže pôsobiť na takých, by som povedal, takých väčších orchestrálnych kapelách, hej, pôsobiť. Ale kto napríklad nepozná noty, to neznamená, že nevie hrať, alebo nemôže tiež pôsobiť nejakej kapele, lebo poznám veľa takých muzikantov, aj kolegov mám, ktorí nepoznajú noty a vynikajúco hrajú, hej, sú talentovaní a majú v sebe to by som povedal, to oheň, hej. A ja by som tak nejak priblížil, že proste tí muzikanti, ktorí nepoznajú noty, skôr hrajú zo srdca. Skôr. Lebo ja si to tak myslím, že keby som ja nevedel napríklad čítať noty, tak určite by som len vnímal len hudbu. Alebo tie ostatné veci, čo sa týka, čo mám vo vnútri, tak to by som dal do toho. Samozrejme aj teraz to dám do toho, čo cítim, ale tam skôr tam skôr tí ľudia neorientujú na tie noty, ale len samostatne na tú hudbu. Keď som mal 7 rokov, najprv som začal študovať na klavíri. Študoval som na tom 3 roky, ale samozrejme nie do zúšky som chodil, ale privátne chodil ku nám učiteľ, ktorý nás vyučoval. A potom ako 10-ročný som prešiel na dýchové nástroje ako klarinet.
študovať. Čiže ako 10-ročný som študoval klarinet, už v Zuške. Potom, ako som pokračoval v základnej školy, už ako absolvent, už keď som to absolvoval, tak som išiel ďalej na strednú školu do Rajka orchestra v Budapešti. Som pokračoval, tam som bol 6 rokov. Tam som vlastne študoval tiež rómskú, maďarskú hudbu, salónovú hudbu, klasickú hudbu, čiže to bolo viac výberu. Preto som aj išiel tam a preto som sa tak aj rozhodol, že nejdem na štátne konzervatórium tu na Slovensku, lebo tam som mal toho viac výberu a vlastne čo ma bavilo, tak tá cymbalovka, maďarská hudba. Čiže to mi tak napredovalo na to, že musím ísť do Maďarska, do Budapešti ďalej študovať. Keď sme tam nastúpili, tam sme mali také hodiny, také že orchestrálne hodiny, hej, sme mali ako hra súboru, čiže tam sme proste hrali už ako v kapele, sme začínali, čiže to dalo, ja by som to tak nazval, že to bol ten môj prvý štart s tými kapelami, lebo tam sme boli aj 30 aj 40, to bol ako orchester študentský, čiže tam bol ten začiatok, by som tak povedal. V Maďarsku, tam som hral s mojimi kolegami, kamarátmi samozrejme, to bol ten prv, že sme začali hrávať na rôznych podujatiach, koncertoch. Tam boli aj pohreby samozrejme, čo sme hrávali spolu, lebo to tiež treba povedať, lebo väčšinou hráme aj pohreby, nielen svadby. Robila Katošom napríklad sme hrali spolu. Mága Zoltánom sme hrali spolu, to sú také známejší primáši. Buforigo Šándorom sme hrali spolu. Čičo, Horvát Jožef sa volá, ten primáš to tiež. Čiže to sú takí známejší primáši, ktorým sme tak, dá sa nazvať, že som aj s nimi hral. Sarkozy Lalika, čiže tieto takí známi husliči, s ktorým som tak spôsobil aj hral s nimi. Keď som už prišiel domov, tak som pôsobil aj v divadle Romatan. To je ako rómske divadlo tu v Košiciach. To bolo tiež pre mňa taká veľká zmena, keď som prišiel domov z Maďarska. Tam sme hrali zase tiež orchestrom Adamovcami s pánom primášom Karolom Adamom. Čiže tam sme tiež hrávali dokonca 5 až 6 rokov sme hrali spolu kapelou Romatan. Rôzne, samozrejme nielen rómske hudby, ale aj klasickú hudbu, ktorú vlastne, čo mi dalo veľmi tiež veľa, lebo sme tam robili rôzne aranžmány, lebo pán primáš, alebo pán huslista Karol Adam, on bol aj riaditeľom Romatanu, divadlo Romatan, a on to vlastne urobil tie aranžmány, hudobnícke aranžmány z klasickej hudby do rómskej hudby, čiže to bolo také pestrofarebné pre nás, aj pre všetkých, aj pre mňa samozrejme, lebo to bolo celkovo nové. Lebo keď trebalo napríklad na rozprávku hrať, na rómsku rozprávku, tak to sme museli celé prejsť. Tam bola aj klasická hudba, rómska hudba, čiže tam rôzne maďarské hudby, aranžmány rôzne, ale to naozaj to bolo fantastické s nimi tak pôsobiť, lebo to bolo pre mňa všetko také nové a veľa som sa naučil, naozaj to mi dalo strašne veľa do života. Ako 18-ročný som začal hrať v kapela Sendrejovcov, Kokavakere Lavutara. Mal som s nimi krásne zážitky, veľa koncertov sme prežívali spolu, či na Slovensku, či v zahraničí. Dostali sme tú česť, že nás pozvali na natáčanie hudby do filmu Sherlock Holmes a mal som aj tú česť sa opoznámiť s pánom hudobníckym režisérom Hans Zimmerom, ktorý proste nám dal veľkú, akože by som tak povedal, takú pozitivitu, že naozaj, že nás hľadal, vlastne oni hľadali tých Rómov alebo tých hudobníkov, ktorí by to proste vedeli mu zahrať do toho filmu presne tú rómskú hudbu. My sme akurát boli tu v Košiciach, približne nie v Košicoch, ale to bolo kde v tú dedine, už neviem presne to už, kde sme boli, či v Markušovciach, neviem, už to bolo v nejakých osadách, sme boli zahrať, lebo mali sme taký cez projekt, sme mali hrávať koncerty a akurát sme dostali
takú odozvu cez telefón, že či sa nachádzame tu v blízkosti, lebo akurát je tu Hans Zimmer, ktorý hľadá hudobníkov, rómskych hudobníkov do filmu Sherlock Holmes. Tak samozrejme hneď sme to zobrali, ani sme o tom nerozmýšľali, išli sme. Samozrejme hneď sme tam zahrali, no a čakali sme na odpoveď, že či nás zoberú, lebo bola ešte ďalšia kapela, stadiaľ z východu, ktorá tiež tam zahrali. A samozrejme, nielen nás tam zobrali, ale aj tých druhých, hej. Čiže tam sme boli ako dva kapela, ktorí tam sa zúčastnili na tom nahrávaní. A tam sme potom nahrávali vo Viedni, v štúdii. Bolo to pre nás naozaj zážitok, lebo potom my sme to ani nemysleli, že keď to nahráme vo Viedni, že ešte pôjdeme ďalej, hej, do Londýna a budeme medzi tými hercami ako Guy Ritchie napríklad. Tam boli väčšinou tých známych hercí, ktorí tam pôsobili v tom filme, čiže to bolo pre nás ako naozaj zážitok. Som spojený s tým Romatánom, oni ma tak spoznali, keď som tu bol v Košiciach, tých 5 rokov. Samozrejme, tak sme sa spoznali aj Bandiovcami, lebo už sme tak počuli, že aj oni hrajú, aj my sme tam hrali. Samozrejme, chlapcami sa poznáme už z konzervatória, máme veľa vystúpenia, veľa koncertov. Samozrejme aj cvičíme spolu, čiže robíme tiež rôzne aranžmány, rôzne, by som povedal, lebo to je veľmi ťažké, aby sme sa vedeli predať. Čiže musíme stále niečo nové do toho dať, aj do tej rómskej hudby, by som tak nazval, do tej cymbalovej hudby, lebo máme toho dosť veľa na výber. A samozrejme, to je dosť náročná hudba a túto hudbu počúvajú väčšinou muzikanti, hej? A musíme sa aj vyhovieť pre týchto muzikantov alebo pre tých počúvajúcich. A je to dosť náročné, aby to naozaj že obstálo, aby sme boli uznaní, aby to naozaj bolo také, že naozaj, že tá kapela, že dobre hrá. Čiže potrebujeme veľa cvičiť a samozrejme veľa rozmýšľať nad tým, že aké hudby budeme vyberávať, ako to budeme robiť, aké aranžmány budeme používať v tej kapele, aké nástroje, hudobné nástroje by sme tam ešte dali, či spevom, čiže skôr takto rozmýšľame, aby to bolo aj trošku aj moderne, hej, čo sa týka už dnešnej dobe, to musíme už aj modernizovať, aj tú našu cymbalovú hudbu, aby to naozaj, aby sme to vedeli aj predať. Medzi mojimi najobľúbenejšími skladbami boli samozrejme tá maďarská cymbalová hudba, už od malička, to ma tak fascinovalo naozaj. Keď som to videl v televízii, keď vystupovala napríklad 100-členná kapela alebo Rajko orchestra, tak to ma tak strašne fascinovalo naozaj, že ja som stále už od malička som vedel, že ja to chcem hrať, ja budem klarinetista a proste ja to musím nejak to naučiť a samozrejme aj hrať. Čiže to ma tak napredovalo. Samozrejme počúvali sme aj rôzne živé tanečné hudby, lebo u nás hrali aj tanečnú hudbu, ktorí hrali na gitárach napríklad, hej, bicie, bas-gitara so spevom, husle. Čiže tam bolo napríklad gypsy swing, hrali u nás. Napríklad môj starý otec, on hral jazz, hej, tak na husliach. Čiže ja od malička som počúval aj jazz, aj samozrejme aj tú maďarskú ľudovú hudbu. Národnostné, hej, hudby ako maďarská, či slovenská, či rómska, majú svoj štýl alebo svoj žáner, hej, hudby. Čiže každá má niečo plus, čo samozrejme musí jeden muzikant ovládať. A keď to zahrá, samozrejme to neznamená, že len zahrám noty, nejakú jednoduchú pesničku, to už neznamená, že to som to zahral tak, ako to má vyzerať. Čiže musíme do toho dať aj tie city, samozrejme, musíme dať do toho ten štýl, musíme dať do toho tie frázy, by som tak nazval, ktoré samozrejme potrebujú tie štýly, hej, tie národnostné pesničky ako rómske, či maďarské, či slovenské. A každá má tú svoju krásu a svoju, by som povedal, tú náročnosť, hej. Potrebuje človek to naštudovať, napočúvať veľa a tak potom, a samozrejme to s kapelou nejak to skúsiť a potom to určite to sa podarí zahrať tak, ako sa to patrí. V roku 1800
90, keď bola vlastne tá reforma, hej, že maďarizácia, a to hlavne u nás na našej strane, čo sa týka stredného Slovenska, to my sme pri hranici, pri Maďarov, hej, sa to dá povedať, sme veľmi blízko, čiže nás to veľmi to tak zasiahlo, by som tak povedal. Bola tá maďarizácia, určite tie naše prastarí rodičia vedeli po rómsky, ale už my bohužiaľ nevieme, čiže to už bolo také zabudnuté. Ale je mi to veľmi ľúto, že nevieme, lebo, ale zase, chvála Bohu, čo som pôsobil v rôznych kapelách, ako napríklad u Sendrejovcov, oni už vedia, hej, oni už ovládajú. A to je veľmi zaujímavé, že je to od nás len 30 kilometrov od Rímavskej Sopoty, vlastne Kokava alebo Hnúšťa, oni už rozprávajú po rómsky, naši, hej. Ale už my nevieme len iba maďarsky a slovensky. Podaktori ani po slovensky, len maďarsky, hej. Samozrejme u nás sú aj tie maďarské školy, kde vlastne deti chodia do základnej školy a už dá sa povedať, že už od škôlky, hej, sú v maďarskej, potom na základnej školy v maďarskej a potom ešte keď idú na strednú školu, tak zase už musia cestovať ďalej do Komára napríklad, urobiť si strednú školu alebo trebárs na vysokú školu. Ja by som chcel veľmi rád sa naučiť po rómsky, ale chvála Bohu, že aj takto rozumiem, len ešte tak rozprávať, no, že by som sa mal naučiť. Určite to má budúcnosť, tá naša živá cymbalová hudba, lebo preto som to aj tak som povedal, že živá, hej, lebo už dneska už v tejto dobe väčšinou hrajú stroje, by som tak nazval, hej, keyboardy rôzne s keyboardami, na čo napríklad spievajú, hej, to už by som tak nenazval, že živá hudba, lebo predsa to je živá hudba, keď ide od základu basa, viola, cymbal, husle, čiže každý hrá ten svoju tému, hej, by som tak nazval. Čiže to je tá živá hudba. A keď samozrejme do budúcna dá sa to predať, ale väčšinou tu už, ja si to tak myslím, že budeme na pódiu skôr vystupovať, na pódiách, lebo už je to smutné, ale už u nás ako tá naša vrstva, tá rómska vrstva už veľmi to nevníma až tak, že by to už bolo také dôležité. A je to už veľmi, veľmi ťažké, lebo tí mladí už počúvajú skôr tú modernú hudbu, nie tú živú cymbalovú hudbu. A aby sme to naozaj zvládli, aby sme to vedeli nejak to podať ďalej, tak musíme to takto robiť ako aj teraz. Chvála Bohu, že robíme CDčko, robíme to, dáme si tie reklamy, aby nás videli naozaj, že existujeme a robíme to ešte. A sme mladí ľudia, ktorí ešte to majú, máme to v sebe, máme to radi a chceme to robiť.